vtedy. Okay. Takže naša hasičská jednotka bola privolaná k požiaru bytu na hlbokej ulici v Trnave. V čase našeho príchodu sa hlavné ohnisko nachádzalo na 6. podlaží spomínaného bytu na balkóne. Čiastočne bol požiar aj vo vnútorných priestoroch bytu. Našou činnosťou teda sme začali hasiace práce a záchranu a evakuáciu obyvateľov. Celkovo aktuálne teraz ešte prebieha súpis a sčítavanie všetkých osôb, ktoré boli tu na bytovke. Čo sa týka obyvateľov, ktorí boli priamo v tom inkriminovanom horiacom byte, tí boli nadýchaní splodinami horenia, chvála Bohu, vyšli z toho bytu po svojich, komunikovali, boli privedomí, avšak boli nadýchaní teda splodinami horenia, ako som spomenul, a boli podrazení na ďalšie vyšetrenie. Iné zranenia nemáme, ešte neprebehol úplne záverečný prieskum, takže chodíme aj medzi obyvateľmi, pozeráme ešte na nich, ale nepredpokladáme, že by mali byť nervy. Čo sa týka našich príslušníkov, tak zasahovalo 13 príslušníkov z hasičskej stanice Trnava a celkovo s 5 kusmi hasičskej techniky.